No, pároch nedokážu diví, však Katarína. Prvý dojem z Moniky, keď vyšla na pódium, proste milujem ružovú, takže proste vyšla krásna ružová. A nie len to, ona si tú ružovú v každom jednom kúsku outfitu evidentne užíva. Pravda, že spolu s jednorožcom. A je tu okamih pravdy, alebo zášti. Otvoríme batožinu. Pes v kabeli, proste parochňa na hlave, také mihalnice. Ešte neviem proste, čo by mala mať, aby to bolo ešte horšie. Za mňou tie výsledky sú vidieť. Uvidíme, aké výsledky budeme vidieť za jej prácou, za jej životom. Nie túto 5 minút slávy. Za mňa sa tento outfit hodnotiť nedá, pretože mi to prišlo proste naozaj ako na transvestitnú show. 100% som si istá, že žena žene nedopraje. Barbie bez veku by sa najprv mohla pozrieť na tieto pánky, lebo tam má lepku stále. To si mohla skontrolovať, ak prvé asi. Začíname zľahka. A asi by si sa mohla pozrieť do svojho občianskeho a uvedomiť si, koľko máš naozaj rokov. Že nejsi bez veku, ale máš určitý vek. A keď toto mala byť idea Barbie, tak to není. Skôr vyzerá, že jak transvestitný Barbie, ale ako v poriadku. Tá Katka ju nepekne urazila, že je transvestita. Stará Moňa by bola vybuchla každým dňom, áno. Ale keďže som ja už niekto iný, tak dýcham. Nemám pocit, že si Barbie. Skorej transvestita, už mi tu chýba len disco gula a konfety. To je všetko, hej, Katka, z ne, tvojej není to strany. Všetko, pretože dobre, s tým som si to totálne zabila, alebo čo to je. A z toho kufru si nemala vytiahnuť tieto blbiny, ale niečo na tvú psychickú poruchu. Aha. Dobre, Katka, to je všetko z tvojej strany. Nemusíš mi odpovedať na to, ja to nechcem počuť. Ja sa len pýtam, či si už skončila. No, možno ešte ne, ešte možno niečo nájdem, keď popremýšľam. Dobre, ďakujem. Nemáš za čo. No. Katka rila do Moniky, ako sa dalo, ale Monča to proste ustala, jak pani. Snažím sa to zlo nepočuť a nech sa mi takto odrazí a ide preč odo mňa. Ja nechápem, jak môžeš o sebe hovoriť, že si bez veku. Ale máš nejakú konštruktívnu kritiku na môj outfit? Áno, že je to strašné. Ďakujem. Pripadá mi to stará, chcela mladou byť, ale nejsi proste. Ale ja... Ani tá šatka na tom krku ti nepomôže. Ten vek sa dá čítať tu, vieš? Nelen na krku. A tá parochňa? Dobre. Jak by si ty povedala? Dobre. O Katke to vypovedá, vlastne tie všetky útoky, že sa nevie ovládať. Pani Bohom obdarovaná vyšla medzi normálnych ľudí a asi prišla na to, že by mala ostať tam, kde je asi. Ostan tam vo svojom svete, radšej desi. To bude fakt bezpečnejšie, lepšie pre všetkých. Ďakujem ti, Katka, za tvoj názor. Z Monikinej strany je to určite hra. Vo vnútri to určite vrelo chcela mi vynadať, ale proste asi mi vynadá inokedy. To, že sa dnes Monika nedala vyprovokovať, sa mi veľmi páčilo. Som naučená na to, čo ma naučil môj otec. Nevysvetľuj hlupákovi, že je hlupák, lebo ti rozbije hlavu. Takže tam už nebolo čo dodať.